Oplatí sa kúpiť si Bitcoin? Otázka, ktorá mnohých trápi. Trápi aj teba? Tak sleduj ďalej. Bitcoin sa oplatí kúpiť takmer pre každého. Áno, takmer. Pokiaľ hľadáš rýchly zárobok, niekoľkonásobné zhodnotenie svojich financií za pár dní, aby si povedzme mohol kúpiť auto či dovolenku, tak Bitcoin naozaj pre teba nie je. Chcel by si ale v Bitcoin začať sporiť? Bezpečne si uchovávať svoje financie, ochrániť ich pred znehodnocovaním a monetárnou infláciou a eventuálne niečo zarobiť? Tak to už je reč o inom. Toto sú malé bábätka narodené vo Venezuele, ktorých úmrtnosť sa násobne zvýšila, lebo ich maminky ich nemali čím krmiť alebo čím liečiť. Toto sú mladí chalani z Venezuely, ktorí by vo svojom veku báli behať po ulici z loptov a naháňať sa, ale namiesto toho musia odchádzať od svojich rodín a ísť bojovať do ulic o chlieb. Mrzí ma, že som nastolil takto smutnú atmosféru, ale pred pravdou si zatvárať oči nemôžeme. V roku 2018 totižto medziročná inflácia vo Venezuele dosiahla takmer 65 000% a ľudia museli chodiť do obchodov s fúrikmi plnými peňazí. Krajina kolapsuje a potáca sa v súčasnosti vo veľkých problémoch. Toto sa stalo, keď sa k moci dostal veľmi milý a sociálne orientovaný prezident, ktorý si myslel, že vytlačiť viac peňazí bude skvelý nápad. Bohužiaľ, až taký skvelý nebol. Prečo to ale vôbec celé spomínam? Spomínaš si, ak som pred chvíľou spomínal o ochránení si svojich financií pred znehodnocovaním a infláciou? Pokiaľ áno, tak to je skvelé, pretože Bitcoin presne takúto ochranu ponúka. Prečo? Bitcoinov je totiž to obmedzené množstvo a nikdy ich nebude viac v obehu ako 21 miliónov kusov. To znamená, že sa monetárne neznehodnocujú. OK, je ich obmedzené množstvo, je to potenciálna ochrana pred infláciou, ale čo z toho mám, keď Bitcoin ja tak neviem nikde využiť a neviem s nimi aj nikde platiť? Naozaj sa nedajú nikde využiť? Gonna scan it right now on your phone. Send. Confirm. It's sent. Check if you have it. ¿Recibiste su dinero? Sí. Perfecto. So Gracias. we just bought a necklace for Bitcoin. Bitcoin sú globálne, slobodné a digitálne peniaze, ktoré prinášajú tento nástroj vyjadrenie hodnoty všade tam, kde nefunguje, je skorumpovaný, krachuje alebo inak zneužívaný. Bitcoin berie moc nad peniazmi od úzkej skupiny ľudí a dávajú opäť do rúk ľuďom. Bitcoin prináša nové možnosti globálnej ekonomiky, lacných a rýchlych transakcií, ktoré nemožno zneužívať alebo cenzurovať. Mám rád jeden pravdivý výrok, ktorý vraví: keď má niekto moc nad peniazmi, tak túto moc skôr či neskôr zneužije. Peniaze boli vytvorené od ľudí pre ľudí. Je to nástroj, ktorý nám pomáha vyjadrovať hodnotu produktov a služieb a tým pádom nám pomáha uspokojovať naše každodenné potreby. Na záver ti dám túto jednoduchú paralelu, aby si možno lepšie pochopil problematiku inflácie a celkový význam našich peňazí. Predstavme si, že ty, čo pozeráš toto video, chováš na svojej farme sliepky a vyrábaš prvotriedne syry a predávaš vajcia. Ja som tvoj sused a povedzme, že vyrábam napríklad topánky. Po dlhé roky si úspešne medzi sebou vymieňame naše produkty, avšak jedného dňa ja budem potrebovať trošku viac vajíčok a syru, ale ty už nové topánky potrebovať nebudeš. Tak sa teda dohodneme, že ja ti vystavím tzv. Zmluvu, nejaký papier, ktorý ťa bude opravňovať vyžiadať si odo mňa topánky vtedy, kedy ich budeš potrebovať. Postupom času si uvedomíme, že obchodovanie pomocou týchto papieríkov je oveľa praktickejšie, keďže si môžeme uspokojovať naše potreby práve vtedy, keď to budeme najviac potrebovať. Inými slovami, tieto naše papieriky nazveme peniazmi. Peniaze reprezentujú kupón alebo poukaz na nejakú službu alebo produkt. Inými slovami sa jedná o pamäť dobrých skutkov. My sme niekomu pomohli a ten niekto následne pomôže nám, keď to budeme potrebovať. Dobre teda, ale ako potom môže banka vytlačiť
Nové peniaze, nové pamäte dobrých skutkov, keď žiaden nový dobrý skutok nevytvorila. Je to to isté, ako keby si ja vytlačím poukážku na tvoje vajíčka alebo syr, bez toho, aby som ti dal nejaké topánky alebo nejakú protihodnotu za tvoj produkt. Práve z toho dôvodu sa nám každoročne zvyšujú ceny jednotlivých potravín a produktov. Inými slovami, znehodnotíme poukážky tých, ktorí vyprodukovali nejakú hodnotu tými novými, ktoré vznikli bez akejkoľvek protistrany alebo bez akejkoľvek protihodnoty. Predstavme si peniaze ako energiu. Z fyzikálnych zákonov vieme, že energiu nemôžeme vytvárať z ničoho nič, ale môžeme meniť len jej podobu. Pri ťažení, alebo teda uvoľňovaní nových bitcoinov, ktorých bude mimochodom stále maximálne 21 miliónov kusov, meníme elektrickú energiu napríklad na bitcoiny. Opäť sa teda pýtam, ako môže štát či centrálna banka vytlačiť nové peniaze, keď vieme, že žiadnu novú energiu vyprodukovať nemohla? Čo si teda odniesť z tohto videa? Dôležitým atribútom preto, aby sa peniaze mohli stať peniazmi, je práve ich vzácnosť. Zlato je napríklad vzácne a preto má vysokú hodnotu. S teblami trávy by sme v obchode asi úplne platiť nemohli, keďže trávu si vieme otrhnúť hocikde na ulici. Naše súčasné peniaze nie sú už od roku 1971 kryté zlatom. Tým pádom nie sú vzácne, nemajú obmedzené množstvo a tým pádom ani nie sú vzácne, pretože vieme, že aby niečo mohlo byť vzácne, musí to mať obmedzené množstvo. Zrazu dokážeme peniaze vyrábať akoby mávnutím čarovného prútika. Bitcoin tento problém opravuje. Keďže bitcoinov je obmedzené množstvo a nikdy ich nebude viac ako 21 miliónov kusov, tak s tým pádom nemôže ani monetárne znehodnocovať. Otázka na začiatku videa teda stála: oplatí sa kúpiť si bitcoin? Odpoviem ti na to druhou otázkou. Oplatí sa meniť svoj vzácny a obmedzený čas za niečo, čo je neobmedzené a v podstate kontinuálne stráca na hodnote? Pokiaľ teda chceš začať sporiť v kvalitných peniazoch, ochrániť sa proti inflácii či neočakávaným krokom štátov a centrálnych bank, šup na ďalšie videá.